Bánovskí Vikingovia už 20 rokov otvárajú a ukončujú sezónu cyklistickou časovkou z Uhrovca na Jankov Vršok. Jubilejný 40. raz ju pripravili 3. októbra, kedy výzvu 5-kilometrovej časovky obsahujúcej 290-metrové prevýšenie a 12-percentné stúpanie prijalo 21 priaznivcov cyklistiky. Hlavným organizátorom je cykloturistický klub Viking pri centre voľného času, ktorý vstupuje do svojej 25. cyklistickej sezóny. A vlastne toto podujatie je jeho tradičným, spolu s otvorením sezóny sa aj ukončuje sezóna. Teraz sme privítali viac ako 20 účastníkov a tešíme sa z toho, že toto podujatie po ročnej pauze z dôvodu epidémie sme mohli opäť uskutočniť. Všetci, čo sa v nedeľu postavili na štart, zatiali zuby a s úsilím sa snažili prejsť trať. Cieľom účastníkov nebolo dosiahnuť výkon Petra Sagana, ani najrýchlejší čas, ale odviesť si pozitívne pocity. Časovka mala viac cykloturistický ako súťažný charakter. Určená bola pre všetkých, čo baví bicyklovanie. Tí, čo v nedeľu zavítali do Uhrovca, si užili slnečné počasie, zajazdili si proti stopkám a vychutnali pohodu, ktorá počas celého podujatia panovala. Najbližšie sa časovka na Jankov Vršok pôjde 27. marca 2022.